Líci. Ale no. Čest práci, predsedo. Čest. Vidím, že korovo sa vám zunovali. Odeže. So ženou nestiháme opatrovať. Pani, I dajte poký. a v neprodáte za dobrú cenu, pokiaľ môž. Zetíko. To tu berte i zadarmo. Ja pidu rada. Nechoďte dne. To by ťa chotil takú. Keď píš vážne. Čekaj. To nepočekám, ani oni nečekajú. Píš. Vážne, píš, prošu. Ideme. Čekaj, čo robí? Ideme, poď. Ja do pizdy. Príjemné dobré ráno, vážení poslucháči. Najskôr informácie o poslednom čase je 6.
Všetko v poriadku. Nie si prvý ani posledný, čo ho zradilo zdravie. To nie je hanba. Mohlo by to s istatými džinami. Neboj sa. Ja to nikomu na nos vešať nebudem. Sašo, všetko dobré. A už len poky. No a už znáš, čo budeš robiť ďalej? Kolo domu roboty dosť. Radšej budú gazdovať na svojimi, jak budovať socializmus. Ty ale máš D. Ty si to písala po ceste do školy však? Nie, však včera večerem ešte dokončila. Včera. Katka, ja som ťa videla posledný krát za knihami minulý týždeň. Písala si to ty? Hej. Si daj štyrku, ti dávam. No majte, že nás zatopľať? Ja znám Tirko Štajba. Sadnúť! Prihlášky zbieram, kto má podpísané a kto nemá, môže ísť. Kto by potreboval poradiť, tak som v kabinete. Pamätajte, že prihlášky podpísané musíte odovzdať do pondelka. I tam do chvíľku, tam sa bálte. Bálte sa. Marko, a prihláška jak? No však mi musíš už dať, ty dáš to do ponedielka. Ňaňko sa išli rozhodnú? Mám sa prehváriť, ty? Nie, netreba. Jarka, ideš? Nechcem meškať. Idú. Vy si to dorachujte, ja to potom skontrolujú. Katko, máš na starosti chlopci, dobrý? No, idú. Ja veci. Vážení sodruzi, sodružky, susjede. Keď nerád, ale predsik musí splniť svoju oznamovacú povinnosť. A ja to skratím. Podľa nariadenia Okresného národného výboru v Humennom je naša obec Rusky v súvislosti s výstavbou vodnej nádrže s okamžitou platnosťou zaradená do ochranného pásma 2. stupňa, čím prirodzene súvisí stavebná uzavera týkajúca sa všetkých staveb a rekonštrukcií v katastrálnom území. A tu što, i nás zatopľať? Ukojte sa, nie je to koniec sveta. Ale naša rekonstrukcia praví běží, tak mám naděju, že jsme osobitný případ, tak? Bojujem sa, že sa to týka tej cerkvy. Čekaj, co by máme zochabitý u cerkvy padaty na holovo? Vidíš, čo si stalo z cerkvy u Poľani? Hymno! Ničím nejestiaté. Tak sa to začínať. U starení vyrúbali všetky stromy i sady. Dokola v lavách. Zničili všetko i zbúrili, čo sa im dalo. A hovorili, že to bude stačiť. A stačilo! Vy kurva nenazerte! Ňaňu! A čo to je toto? Vaše ochranné pásmo! Ňaňu, uspokojte sa, prosím. Čo? Kľud! Kľud! Súdruhovia! Dobre, že vám zrobila. Pozrite ho ričej.
Čo malo značiť ty na tým zhromaždeniu, ha? Znáš, akým sa musím hanbiť ty? Tá nasam pered pošleš za mnou Jarmilu orodovať za tvojej škole a teprve to budeš durno baviť ty. Čo mi bude mala koho posielať na vás? Nikoho nepísala. Neklam! Komu všetkomu je to zavisila na ní cilomu selu? Pídeš do Snina i hotovo. Všetci nesú až tak daleko. Nie sú daleko. Ako všetko od nás znaješ, čo chodí do tých školy, do Košic, ha? Koľko divčat? Čo chodíš robiť na tie školy, ha? Durna jez jak hodzica. To nie je robota pro divočku. Poviem im jasne a ty budeš sluchatý. Z učilišťa budeš mať istú robotu viac. Sa ti ľahšie bude rozbývať do života. Vír mi, divča, že mi budeš ďakovať, že im takú rozumu preliju. Ja nechoču ty robiť do jasu. To vy хочете, не я. Ja znam, že nechočeš. Ale život nie je все o tým, što хочeš, a o tým, koľko vytrímáš. A veci sa o tým nebudú baviť ty. Što keď ani mene nebozmu na toto, Kimko? Добре, суд. Іди гасити світло. Нащо вашу? Наших здихати з курками опив самой. Na čom vlastne ty chceš lietať? No, kým nebudem mať papier od rakety, nekončím. Okay. A v Košiciach, jak to tam chodí? No, v prvom ročníku sa nevyhneš matematike a fyzike. V tých ďalších ročníkoch máš predmety jak palubové prístroje, zloženie motora, ale tá škola z teba aj tak pilota nezrobí. Čo tu klasíte? Tu máte 150 rokov? Neboj sa, tvoj otco určite zmekne. On jak uvidí, že veľmi chceš ísť, tak ťa normálne pustí. No čo? Chcete ísť domov? Nie, nikdy!
Čo mi s tou roboti? Čo? Ňaňu, pustite, Čo robíte? Ňaňu! Ňaňu, nie! Čo robíte? Ňaňu! Buďte rezvej! Prosí za nás toho Syna Isusa Krista, svítla zornice, nebesná carice, sviata prečistá Divo Marie, svítla zornice, nebesná carice, prosí za nás toho Syna Isusa Krista, svítla zornice, nebesná carice, Ja nedovo odpust, mám tu všetko padať na hlavu. Do odpustu času dosažu. Vtedy robíme všetko, čo treba. Ľudia pomôžu. Musieť. To je nedostojné. Ňaňu, ta na pivo mu dáváte. Dálem tak dále, no. Nevistečko moja. Tak jej vypije cinie. No, jak? Koncert. Čo zarobili, taj propili, hejže? Či ho v tom podporujte, ňaňu. Ne, že by robil dačo normálne, ale chodiť po korčmoch hratý. Ňaňo si doma, že Isus Kristus po karčmoch nechodil? Nechodil, a čo mal? Sokoru? Ste mi rody na provokatéra. A za to peniazy cholem u cerkve Bohľada umojte. Pán Boh zaplať. Na mene nečekaj. Ňaňu, toto to potom bude práty. Idem mi čula jesť. Roboty máš dosť. Idete. Poslední prihláška. Mať takto? No, pozerám, może budeme mať v ruským pilotku. Som sa doma. Kenčujem tam. Budú na svojim gazdovatí. Zase to, čo zrobili? Dnes nebudeme mať. Toto meleš. Požijeme. Dorazí ty začne zarobľať. Zavtra nebudú doma. Ideme sa s Kaťou učiť. Dobrý. Keď dneska porobíš to treba, zavtra budeš trvalo porejbatý. Musel by vziatý voda. Prenesuj to by. Další výsledky z dnešních zápasů druhé ligy. Vítkovické železární porazili Lubanská Bystrica 1-0. Panskobystričtí vojáci jsou z 22 body druzí.
Tatran Prešov porazil Spartu 1-0. Sparta má 20 bodů a je třetí. 20 bodů mají také Žilina. Toto? To je knipel. To je na ovládanie letadla. A tieto pedále? To je smerové riadenie. A tu máš radio na komunikaci. Tohle je kdo? Kamarádka. Co dělá v kokpitě? Neznáte pravidla? Jak dlouho sem chodíte? Celá lietata sme jej to chceli ukázať. Prepačte, to je moja chyba, ja som ešte takom nesedela. Děvče, létání je za odměnu. Když něco pomůžeš a do večera zbyde trochu čas, tak se o tom můžeme bavit. Co? Tak můžeš začít. Tamhle to je potřeba pokosit. S váma si to ještě vyřídím. A? Nástup je každou sobotu v 6:30 ráno. Buď přesná. Prepačte, že meškam. No nič. Závtra dokončíš. Či bude treba kolo morkovky i kolo ryba. No, voz. Je to vidro. Poď. DJ. Tu je. Kúpili práčku? Hej. Budeš chodiť na strednú školu. Budeš potrebovať viacej času na učenia. Rozumieš, že potom, keď začneš zarábľať, išli vece. Lehko, rajbatý, rozumíš? Krasota, všetko majeme prihotovlené, len probovatý. Poď, popraví. Poď. Dávaj. Vidíš, tak, Luka, ší, dávaj, lacha. Tak, píši, dávaj. Ši jednu košulu. Ťahneš. Teper. Krútiš. Krasota. Píp takú maj. Komu zasníže do odzisky? A koľko tu budete mať za zdraho? Aj sa znajú prehotoviť ty. Boh vie. Nikto mi nič nepovedal. Neviem. Dozvieš sa z rozhlasu. Vidíte? Už ani metliari tu nechodia chodiť. Jsem, že bys nevyrubal všetké bereze, Saš. Že by i poťata mali na čím sedíte. No, nebýtaj sa. Len stromu nebudu hubiť. Aj tak doma nič nerobiť, všetko robota je nami. A jak v škole, Marko? Učí sa da kus. Celý jazyk tak horí dolo běhať. Jan na Třebranku. Rozumel. Peter Rajony. Rozumel. Ondřej Traktor. Rozumel. Michal Noviák. Rozumel. Dušan Marek, úloha 9, nácvik aerovleku. Rozumel. Mara.
Čort znať, što od něho Lempel choče. Что бы хотів, что бы хотів. Та людям тлак двигать. Jeho ňaňo tu bol za načálnika. Todi, keď družstva zakladali. Nám vzali všetko. Kontingente ňaňo tak platili, že celé noči z toho proplakali. A kde to tá chudoba teper, ha? Nečudúva bom sa, keby z ňoj to berov otelil to ti svojich korov, ktoré sa tak starať, jak nestarať. Takýhlem horičím kutačom hnatý. Povídam, takýhlem horičím kutačom hnatý. Pripravenými skončavšícia, dušu ráby tvojej a spase upokoj. До пизда. И то рици ставди, що хоче забудити і падне. Это баш важно. Że всі святої Твої упочивають, упокой і Випийме на Анну. На її буде земля легка. єдин єсиче, єдина чистая і непорочная діво. Bola to statočná žena. Prežila jednu vojnu. Prežila druhú vojnu. Je mi ľúto, že nemôže to ostať ležať na výkon. Що? Nechotím to takto, ale pohrіб буде у місті. Та що, обecний уряд не schopний забезпечити погріб тут дома? Ale nie. Okresný výbor nám zakázal tu chovať ľudí. Super. Što je na čem super. Bože, i ruske pevarice. Ne može byť tak. Uspokojte sa. Dobrý, uspokojte sa. Žal je to tak, ale všetko už im prihotovujú. Odslúžu to ja, že by okolo nej boli aspoň domášni. Dobrý? Hej, takže i ty nás zochabľaš. A tu nikto nikoho nezochabľať, ňaňku. Rozdávaj. So duchy pravedné, u mňa Otca i Syna i Sviatého Ducha. Amen. Čo, chlapci, tak čo? Moji fotbalisti. Pomale. No. Tu slza pre princezny. Pozeráte sa na nového námestníka riaditeľa Výhorlatu. Gratuluju, ňaňo. To vážne. Gratuluju. A pridelili nám aj podnikový byt v Snine. Presťahovať sa môžeme do pár týždňov. Čakaj, jak do pár týždňov? Však to sa nedá, však ja uču do júna, ne? A Katka musí dokončiť školu, však to sa nedá zladiť. Jarka, však tých pár týždňov do konca roka môžete aj dochádzať, ne? Jak? Zo Sniny dochádzať to što Keď nepôjdeme teraz, nebudú už také možnosti. Ale... Pol doliny už je fuč. Ja chcem tejto rodine len dobre. Však... Kaťa, ty nemáš stres? Z čoho?
No, sprimáčok znáš všetko? Učiť sa tiež netreba? Nebuď smiešná. Dobrý, nebo... Daj, nie. Do pizdu. Što? Plánuj smer. Ideme sa potím. Prepáčte, že meškam. Meno? Maria Haňaková. Sláva Isusu Christu. Sláva Ivoviky. Pozeraj. Aspoň toto tu môžu stavať, keď už nám zakazujú. Kde sú čutke? Doma, kde by boli? Nezavážať im, že u cerkvi bude všetko padať na hlavu. Aspoň nás tam hori bude lepšie čuty. Pozeraj, Sašu. Veľa ľudí už zlamalo na celom palicu. Berú to tak, že je zbytočný dáš to opravovať, keď sa aj tak všetko zburiať. A kto znad koľko sa ich rechtuje na odpust. Vedia sa rektujú. Bibi, kamarát. Táto procesia. Povedali sme, že do odpustu cerkvu opravíme. Tá je opravíme. Vy sa na to nebosravíte. Ale hej, komu by sa toto duráci chodili sťažovať? Veď pokiaľ si nič iné nepokazila, tak to tam určite zoberú. Asi nie. Počkaj. No što, jak? Neznám, mama asi nebude bez rada. Poďte, keď to chcete stihnúť. Ja im chotila, že by išiel so mnou, znáš. Je tam aj, fakt sa ti to bude ľúbiť. Znáš, že ňa nepustiť. Poď. Keď sa nelíta, tak toto je plné. No a keď hangarier, musíš dávať ty pozor. Tam sú brzdače plyn. Čiže to neveď motor teteľa. To je smerové kormidlo. A to máš radioho. To chap to. Budem to tu riadať. Ťa vidí, buď asi zabil. Mám vám pomôcť? Počkej. Jak jsi dopadla na přijímačkách? Vy si to pamätáte? Teď tam s tím furt bzučíš kolem hlavy. Taky tě zajímá lítání? Ja som sa prišla iba pozrieť. Tak, to začíná. Tahle taky přišla, že jenom se podívat a hned jsem ji našel v kokpitě. No dobré, kam to mám odniesť? Nikam. Napřed se to musí vypucovat petrolejem. Marek vypadá, že se mu chce. On to rád udělá. Čo mám robiť ja? Pojď. No.
Prepačte, neviem, že meškam. Vieš, že skoro už neobuchli, ne? Marko, znáš, koľko je hodín? Čo je zrobila? Bola je scholem na tých prijímačkoch? Bola jem. Povídaj, kde sa bľukala? Ne, nikdy im sa nebľukala, kde budem sa mal bľukať, no usny nie bola. To povídaj im. A kde bola potím? I znáš to? Dobrý, nehovor nič. Od teper po školi. Rivno domov. Dobre. To jak robíš? Že zabolí, všetko bude hnitý, nemeč tak, no. Ось toto. Hodíš do kuchni, no vidíš. Príklad, ktoré ste neznali zrobiť, tak sobíši prerachujeme. Marko, na jedničku, jak furt. Katko. No tak keď chceš zostať na tým gimku, tak musíš ešte predať. Toto što mať značí ty? Ale ja toto prihlášku videla, až keď už bola podpísaná. Je podpísaná? Hej, hej. Podpísaná, hej. Čo je toto? Ha? Ha? A nikde nepídeš! Sašo. Počkaj, Marko. Mala im tu boty sama, ale nie. Oni na tu zaprú s dvoma zastranmi do jednej izby. Gratuluj si v krabici. Ja vse znala, že máš vece. Ešte ju chváľ. Dojem daš také zrobila, tá si to aj nevšimne, že bu prebeneš celú chyžu na rubo. Katka, ale to je inakšie. Što je na tím inakšie? Už jsem myslel, že se tady na to všechno vykašlala. Kaš. No, blahopřeju. Otec ma nechce pustiť. Všetko som tomu podriadila a teraz som dokázala, že na to mám. Ale aj tak mi to nechce dovoliť. Čo mám robiť? Otec nevěděl, že se hlásíš na školu? Co myslíš, že teď bude? Asi taky nevěděl, že sem chodíš, co? Co kdyby jsme měli s větroněm nehodu?
všetko, što im pro ňu prehotovil, to šmarity za holovu. Máš to im der celý život. Nebo dňa zochabila tu hnity utichy, že ktorú ja pro ňu prehotovil. Všetka moja krv je u ti zemli. Ona nakoniec nejší zochab. Sášu. Nebo mi nad tlakom toto u nej neprebieš. Tak dobrý znáš, že sú si do slivke smakujú najlepšie. Dar moja hudu dá dáma svoje. Oni furt len fidlikal po tých zabavoch. A čím vece tiskám ja na ňoho, tak tým vece tiskám vím proti mi. Víte, to komu sa spovídať? Ja Tobi, alebo to mi? To mi, Tobi. To tu ver do holovi si to mať pomater. A isto. A najhiršie, že mi klamala. No, však všetko tako vyklamame. Pro dobro veci. Ja? Ach, Gospod. Ja priznávam, že správy, ktoré prinášam, sa môžu mnohým zdať katastrofické. Vy ste boli svedkovia rozpadu dedín okolo vás. Ich obyvatelia sa museli vzdať svojich domovov pre verejné blaho. Dnes však môžeme s hrdosťou vyhlásiť, že to malo zmysel. Už onedlho spustíme provizorný vodovod. Privedie vodu z Sirochy do čističky v Stakčíne a následne do domácností v Sníne a Humennom. A títo ľudia sú nám, aj vám, nesmierne vďační. To bolo by sídr. Radšej nám povíčte, že nás chcete voli provadiť. V súvislosti s výstavbou vodohospodárskej nádrže Starina bolo katastrálne územie obce Ruské zaradené do 2. ochranného pásma pitnej vody. Žiaľ, nenašli sme spôsob, ako vplyv ruského na čistotu vody v budúcej nádrži obmedziť. Z rozhodnutia krajského hygienika je preto nutné ruské vysídliť najneskôr do 31. októbra tohto roku. Что? Да. Что? Авто tu nechodia, fabriku nemáme. Vy što собі o nás думаєте? Ви думаєте, що ми пустимо корову срати до потоку? Яку воду п'єте? Hygienik sa vyjadril jasne. S tým súvisí aj exhumácia obecného cintorína. Kurva červená! Tato to, že nás chcete zahnať do hrobu, to sme znali. Ale že im mŕtvo nedáte pokoja. Hajdejte sa! Smeji! Tak sodruzi, kľud! Však nie je konec svita. Ja svoju zemľu nezochabľu. I čerez vojnu zbombardovali našu chžu. Moji neboh rodiče, toto, ktorých teper chcete vrti z ich ridnoj zemli. Po vojni vlastnýma rukami chžu na novo zbudovali. A ja jej mám teper vyminity za ako zajačník umisti. Takých, jak vy, tu už bolo. Polná hudzica. Kde sú teper? Tam po lisoch zakopaná. Perežili sme onších skurvosiniv i vás perežijeme. Dobre, upokojme sa, prosím, áno? My urobíme všetko preto, aby sme vám sťahovanie čo najviac uľahčili. S tým súvisí aj oceňovanie vášho majetku, ktoré začne čoskoro. Výkupná cena domov nebude závisieť len od výmery obytných priestorov,
ale aj od výbavy vašich domácností. Kuchyne, kúpeľne, typu kúrenia, vodovod, ak máte. A to som ich думал, že prídeš na moje gazdovstvo, nalepíš cenovku, je to v poriadku, hej? Je to vybavené. K novému bytu alebo pozemku v meste dostanete aj finančnú kompenzáciu. To je, myslím, férový Ale prístup. keď prídete, vyrvete mi hajzl spod zadku, čo po mne ostane mojej dcere? Mene z toho zochapte! Keď budem mala tú duchu, že sama zburiam. Mári. Čomu nerozumíte? Ne každý chodte sedľačitý a šparatý sa u hovna, kladotý do zemný celý život. Потім прийти унаvené a upasti na gamba umrti. Marstuli pask. Na svete sú aj lepšie veci, jak tu hnití u tím balali. Keď vy si tu chcete s nitý najsa ľúbiť. Ale ja taký život nechoču žitý. A už vôbec nechoču šutý bokanču taký sprostí fabriky, bo vy ste si zdumali. Z roboty do mého doma što? Zás robota. Na praty, na varity, na chovaty. Vás slucháte, ne? Abo ty ticho. Mamu ste utrhali, ale ja ďalšia nebudu. Za posledný čas mene nič veci nepočíšlo, tak to, čo sa povedal dneskaj. Mne to tu posratú dedinu zaplavte aj zajtra. Ja som krstná, toto je jeho dcera. Váš otec je mimo ohrozenia života. Zrazeninu sme síce odstránili, ale stále zostáva v kóme.
Treba sa pripraviť aj na horšie scenáre. Ak sa preberie, možno bude niektoré veci treba učiť od znovu. Chodiť, jesť, rozprávať. Treba uvažovať aj nad tým, že už nikdy nebude taký ako predtým. Ale to sú všetko veci, s ktorými sa dá pracovať. Komatickým pacientom pomôže, keď počujú známy hlas. O čo menej pohybu, šprintov, priamočarosti a presnej streľby, o to viac nepresnosti, ale najmä faulov a pokusov o ne. Taký bol obraz pražského derby, ktoré dalo bodku za 6. kolom najvyššej súťaže futbalistov. Áno, zásahom človeka do prírody sa zmení nielen scenéria okolia, ale aj život ľudí. Zmení sa režim a charakter celého prostredia, ako vraví inžinier Pavol Kráľ, riaditeľ výstavby úpravne vody, ktorá je prvou z 8 stavieb na tomto diele. Poď to najväčšie, poď do sredinka. Hej. To je do srediny kolo ňoho, poď, tu sa postav. No poďme, chlapci, nestrimujme, poďme. Kytka. Usmívame sa. Môžeme? Môžeme. Usmívame sa. Ňaňo, to nič. Ňaňo, Sestra! Sestra! Ty, ňaňo. Mám čistú jednotka. Dobre, ne?
Ja donesla kvitko také mať kresno, že by nezavidela. Ahoj, Saško. Tu máte ešte aj vaše obľúbené jabka. Toto nejdu ma odvážne. Sestra! Už nedomýv. Však sme ho mohli chváliť na kúli sviatku, a nie na nejaký čas. Kam by sme ho dali invalidom? Však len do chleba nedostali by. Až takí kresťania zase nie sme. Spravili sme, čo sme mohli. No. Kedy si myslí, že milosrdnejšia by bola čistá smrť. Okamžitá. Trápiť sa, ju trápiť, nás trápiť. Nezabúdaj, že máš aj vlastný. Už sme doma. Jeňu, ale ľažte si. Treba sa vyšetriť. Mám dať sa jej strichu opravie. Máme ísť spolu, že Jančo ide skoro máme na pašu. Marta paliť vatru. Čo sa čekali, mi ako drápe? Tak vám dobrý? Toto máte na dnes a na zautra, no a počím, už budeš musieť ísť sama. To je ešte stolička po dedovi. No, nie je to nič príjemné. Dobre, ďakujem za pomič. Slúchaj, keď budeš až to potrebovať, ty choď to. Máš číslo a klič s webom, dobrý? Naďu volali, ešte nemáme a nevolalický vodovod. Dido, však sa im aspoň chodili přes hodnotit.
Дома няй si porobľať na svojich chatách aj zlata strapa. Mi to je jedno, ale tako jebovati. Treba znati. Matky Boža si bolesná. Ta nelipšie, jak priečky buduvati. Ďakujem za pomíč. Jak ňaňo? Lipšie? Môžeme ho prийти aspoň takú posmotriti? Šiguščak. No te barvo. Ozak nam vzjali. Znam da boste vate prehodili iti. Dobri? Dobrý deň, sme z Okresného národného výboru Humené. Prišli sme oceniť majetok. Otec teraz považne chvíľu. A kedy by sme mohli? Kedy by sa mohol otec s nami porozprávať? No, teraz sa vážne lieči. Je po porážke v vážnej zlom stave. Tak prídeme inokedy. Dovidenia. Ďakujem veľmi. Vážené občané, žiadame o povolenie i súpisným číslom 140, 141, 142, 143, 144, 145, 146, 147, 155, 156, 157, 158, že by sa dostavili na místny národný výbor z príčiny prideľovania nových bytí v míste Snina. Opakujú. Žiadame obyvateľov i súpisným číslom 100. Ňaňo, všetko dobrý? Ňaňo. Ste v pohode? Aha. Co ide vás boliť? Tu? Aha. Ste obražený? Aha. Čekajte. Aby ste si udarili hovory, bolo by pohodne. Dáš hlavne, Jarmili, a žiadne nie. Andreju, poď mi pomôčiš. Jedna skriňa.
Jasne, jasne. 176. Môžete posielať o 3 dní, úrad bude vyprataný. Áno. A ja vás. Čest. Môžu si zatelefonovať? Fečík 177. Čest. Čest. Pani Kovalčíková. Pani Kocanová. Kresno? To jem ja. Hej, všetko je v poriadku. Lokomotíva je po celý čas rýchlejšia, pohyblivejšia. Má prúd vo svojich rukách a elektrolitu sa jej Keď to ešte zoberete si líka. Šli som niekto popratať. Tonok. Pán otec, ako sa má? Lepšie, ako keď ste ho videli naposledy. Neviem, prečo ste tu. Musíte chodiť okolo horúcej kaše. Mara, ja na vás nechcem tlačiť. Tak to nerobte. Nesťažuj si to. Príde rada aj na vás. Nechaj ma pohovoriť si s otcom. Jemu je konečne lepšie, začína chodiť rozprávať. Myslíte si, že toto potrebuje počuť? Že nebudeme strechu nad hlavou? Dokedy si myslíš, že by ste tu takto kulačili, keby nie mňa, čo? Buď rada, ty sopľana, že sme ťa nešupli do deca, ako to sa dá ľahko zariadiť. Vy si to nebudete prísť, ako taký sú. Ďakujem za to. Vtedy. No. Pozri. Keď si nenecháte oceniť dom včas, príde rad na vyvlastnenie. Ja ho zlomím, len potrebujem trochu času. No, ten sa vám kráti. Mírom Hospodu pomolím si ja. Hospody pomiluj, Hospody pomiluj, Hospody pomiluj, Hospody pomiluj, Hospody pomiluj, Hospody pomiluj. Mali ste dosť času. List o vašom preložení vám od biskupa prišiel dávno. Čo sa mi tu dovolíte? Nedotrvej sa toho! Synu. Syn, rovnačo! A to lešenie dáte dole, alebo vám príde účet za stavebné práce. Zariadenie dnes odnášame do Sniny. So strachom Božom i zviroju pristupite. Pričašťaje sa ráb Božej Alexander, i Otca, Syna i Svätého Ducha. Amen. Sanitka ťa privezla jak pana, ale vozek ti nedali. Budú sa ženity?
Vážne? Gratulujem. Dívku mádaš tak od Humenoho. Na zabavi ju našol. Konečni. Už jem думал, že ide na slobodárku. A Vinčania bude v Ruskom. A na hlavu nám padať nebude. Dokinčujú, vieš? Dokinčujú. Jem rade, že sa ti do odpustu podarilo. Tak. No a však na svadbu pýtame radi, ne, ňaňu? Co sa deje? Má zbraň. To by ste ho vystrašili. Rozumiete? Ujko Karol, ste v pohodi? Ujko Karol! Marko! Nevieš, čoho je schopný. Víš, že vetráte. Neňa, jak baču prešli vyrabovaty. Nie, len chodiť o hodnúci majetok, nič viacej. Hej, a potom mňa vyhnatý z domu, hejže. Ja ich videla, verte mi. Dobre, vám to ide. Stačiť. Dnešný koščok, tým by to nejako postali. Pravda stačí. Dobre, pata.
Recept. Socha. Kto bol v dome? Jak to bol domy? Robíš na ňa duraka. Kto tu bol? No však Pip tu bol, on sa spali to odošol. Znam, že dostatáš, ale mene neodchádaš. Ty jak to... Ja nemám toto už vážne nebaviť. Už máte 5 rokov. Celý čas len kola zbíham a starám sa o vás a chodžu po partoch, že by vás nezobudila. Však ja mám svoj život, ja mám svoj plán, tož. Čo na mene nepozeráte? Čo na to neberete ohľad? Za to čo zavtore do koše za zápis a je mi jedno, čo si vo tým domáte. Že sa nevrtaň, netreba ťa. Idte do ríci a nie! Adam? Je niekto doma? Adam! Hej, kam ideš? Chcem sa len zavolať. Tam už nič nie je. Jak nie? Tá budova ide dole. Ale je to fakt súrne, prosím. No ja sa vážne potrebujem dostať do mesta, prosím. A koňa nemáš? Poviem, že by sa nevrtala. Si dajte. Zochavňa. No nezochabľu vás, te prvôci robíte to, čo ja vám poviem. Si dajte. Jaňu, si dajte. Jaňu, môžete si istý, prošu! Dobre, počas na prichádzku, ne? Ale tu asi máte chybu. Tá izba nie je taká veľká. Nemáme radiátore, porák. Nechajte tak, je to dobré. Podpis poprosím sem a sem.
Čiže dokedy tu môžeme ostať? Kým nepríde buldozer, je mi to už jedno. S bytom je zariadené všetko presne tak, ako sme sa rozprávali. Počkajte. Ďakujeme. Alexander Hanek z Ruského. Nie, neznám, že ho tam zochabila. To je paperik, s ktorým tvoja mamka spala. Ešte predtým, jak je mi začal korizovať, se povídala, že sa by mňa prečarovala. No, kolíska i tak sa robilo. Čo? Je šokovaná, že mamka nemala rada. Tak tomu sa nečudoval. Zír. Nabza. Čekám vás na svadby. Svítá od svíta Boha istina od Boha istina, viruju vo jediného Boha Otca Vsedržiteľa, Tvorca neba i zemlji, vidimых же всіх i nevidimых, i vo jediného Hospoda Isusa Krista, Syna Božia, i jedinorodného Ježíše Otca Syna Boží.
Vidíme sa v Snine. Дорогі наші молодята, на щастя, на здрав'я, на велю діточок, най вас Божечко благословить. Nepoznám ich tam. Дорогі наші молодята, дорогі родичі свадьбяні, дорогі наші гості, встретились ми се тут на последній свадьбі у нашому Валалі, де наші молодята присягали у нашій церкві, а на першій свадьбі тут в Снині. Keďže sa hovorí, že voda je život, tak nám je ťažko na srdcu dožičme i tým druhým, že by mali radosť zo života. Bar sa mi ľúbilo, jak молодята подякували своїм родичам за ласку, за недоспані ночі, за сльози, але й за доброту, яку їм дали. А вам жечу велю щастя, велю радости, а главні велю ласки, а żeby сте želeli про того другого. На велику ласку, а на велю потомків, на здравічко молодятим. Удборай! А за ню се не бій. Витримать веце, як ми. Čo pozeráme? Onečko. Do tebe pribíhaje, Marie slavná. Počulíme z neba hlas, Mati Boža kliče nás.
ja potišu vás. Počuli ma z neba hlas, Matky Boža kliče nás. Deti moji, chodiť po mni, ja potišu vás. Že v začatí veličeznú Boh ti silu dal. Zlej pekelnej pred tobою strašno zadrožal. Počuli ma z neba hlas, Matky Boža kliče nás. Deti moji, chodiť ko mni, ja potišu vás. Počuli ma z neba hlas, Matky Boža Keby ste ešte potrebovali, pri telefónne číslo. Večerujem doma. Daj naša pozor. Ktorí ho pravidelne sledujú spoza bariér. Medzi fanúšikmi nájdeme aj veľa bývalých osobností nášho športu. Aké je športové želanie bývalého reprezentanta futbalistu zaslúžil... Rajon. Rozumel. Dušan a Marek. Jožo Naviják. Rozumel. Ondrej Traktor. Rozumel. Peter Kuchyňa. Rozumel. Podívejme se. Mara. Selo moje rodné, selo moje milé, jakéže ostalo strašno osirile. Zapustili hora, zapustili luka, neslídno už nikde tu robitnej ruka. Dvora za horoda zabujnili trávou, stráže z naclivota zastavľuje vám krov. Stojú sere dvora v rozvalinách domu, prohvári ty slova už nie je komu. Strátilo sa všetko i navieka propálo, vstáť
Marinskom vodojmi všetko sa vtopilo, len vodička žurčí, čistá i prozračná. Jej džerevo vziatý nikomu nedá sa, teče sobi krásno omlvacká líska, zdorovia prenosiť po našich sídliskách a mchod sťažobou v srdcu